Dnes sa v škole tanca naučíme čardar z kamenice na Cirochov. Ľubo, hraj. Takže začneme dvojkročkou. Poď, hop. Výborne. Ešte vydrž. Chlapci, pridáme ozdobu. Poď. A natočím do smeru krúženia. A cifra. Ešte vydrž. A párové krútenie na vnútornú nohu. Prava, prava. Až do konca slohy. Výborne, a bude zmena smeru na 3, 3, a. Ešte. A prejdeme do dvojkročky, 3, a. Hop. A teraz prejdeme do párov. Vybajdanka. A pridáme ozdobu, poď. A bez ozdoby. A pridaj ozdobu, hop. A cifra, hop. A párové krútenie. 3, a. Ešte vydrž. Bude zmena smeru. 3, a. A prejdeme do dvojkročky. 3, a. A pohraj sa s partnerkou. A ukončíme. Ďakujem, Ľubo. Naučíme sa teraz cifry s partnerkou aj od partnerky. Hudák, hraj. Poď. Prvá cifra. A prejdeme do druhej cifry. Hop. Pridáme čapáš. Hop. To isté ešte raz. 3, a. Hop. Ešte vydrž. A cifra druhá. Poď. Hop. Hop. Čapášik. A do párov. Hudák hore. Hop. A veselo. A veď a partnerky. Hej. A natáčanie. Posúvaj sa. Pozor, prejdeme do cifry. 3, a. A na dlhé ruky. Ešte vydrž. A pozor, chlapci, od partnerky a pridaj čapáš. A bude improvizácia. Hop. A hrdo, Štefan, hýbaj. A ďakujem vám veľmi pekne.